Dobrý deň, vážená rybárska verejnosť. Moje meno je Ľubomír Raček. V našom príhovore by sme vám chceli priblížiť na jednej vybranej položke, akým spôsobom sa hospodári v našej základnej organizácii. Nakoľko veľa ľudí nemusí byť úplne presvedčených o tom, že naše tvrdenia ohľadom rozkrádania finančných prostriedkov mestskej organizácie Košice je založené na jasných dôkazoch. Na dnes sme si vybrali položku príjmy členských príspevkov, to je členských známok, ktoré musí platiť každý člen Slovenského rybárskeho zväzu, a to bez výnimky. Ako zdroje nevyvratiteľných čísel budeme používať oficiálne dokumenty, a to za prvé karty vyúčtovania cennín Slovenského rybárskeho zväzu, mestskej organizácie Košice, ktoré pochádzajú z Rady Slovenského rybárskeho zväzu. Za druhé, daňové priznania mestskej organizácie Košice. Pre lepšiu názornosť sme si sumy finančných prostriedkov z týchto dokumentov usporiadali do prehľadných tabuliek po jednotlivých rokoch. Začneme napríklad rokom 2008. V roku 2008 základná organizácia MSO Košice mala 148 mládežníckych členov a 4266 dospelých členov. Mládežnícky člen si zaplatil v roku 2008 členskú známku v hodnote 400 korún. Z tejto sumy 300 korún ostalo v našej organizácii MSO Košice a 100 korún bolo odvedených na radu do Žiliny. Dospelý člen zaplatil v tomto roku 600 korún, z ktorých 500 korún ostalo v našej základnej organizácii a 100 korún činil odvod na radu do Žiliny. Jednoduchým násobením zistíme, že suma, ktorá ostáva v Košiciach pri mládežníkoch, činí 44 400 slovenských korún, u dospelých členov je to 2 133 000 slovenských korún. Spolu naša základná organizácia mala v tejto príjmovej časti za rok 2008 2 177 000 korún. To sú údaje, ktoré sú vybraté z karty vyúčtovania cennín SRZ MSO Košice. Daňové priznanie základnej organizácii MSO Košice uvádza za rok 2008 príjmovú čiastku za členské známky svojich členov mládežníckych aj dospelých 1 972 400 slovenských korún. Rozdiel, teda finančné prostriedky, ktoré chýbajú za rok 2008, sú v hodnote 6 972 eur, čo je približne 205 000 slovenských korún. Teda zhrnuté a počiarknuté. Podľa účtovníctva Rady SRZ sme vybrali o cirka 7 000 eur viac, ako tvrdí účtovníctvo MSO Košice. To znamená, že košických rybárov len v roku 2008 na členskom niekto okradol o 205 000 slovenských korún. V roku 2009 čisté príjmy za členské, to znamená po odpočítaní odvodov na radu SRZ do Žiliny, predstavovali tieto príjmy pri 237 mládežníckych členov sumu 2531 eur 16 centov, pri 4350 dospelých členov čiastku 72 558 eur. To jest, že podľa účtovníctva Rady sme vybrali v našej organizácii MSO Košice sumu 75 089 eur 16 centov. A na podiu podľa účtovníctva MSO Košice je suma opäť výrazne nižšia.
to je 66 165 eur 54 centov. To znamená, že košických rybárov v roku 2009 ožobračili na členskom o 8924 eur. V roku 2010, keď sme mali 183 mládežníckych, 4348 dospelých členov, sme podľa účtovníctva Rady SRZ vybrali dohromady 74 479 eur 8 centov. Oproti tomu účtovníctvo MSO Košice vykazuje sumu 66 948 eur 50 centov. Opäť chyba 7531 eur, o ktoré niekto okradol košických členov. Keďže najčerstvejšie čísla, ktoré máme k dispozícii, sú z roku 2011, poďme si minulý rok z hľadiska príjmov za členské známky rozobrať trošku podrobnejšie. V roku 2011 naša základná organizácia MSO Košice mala 179 mládežníckych členov a 4297 dospelých členov. Mládežnícky člen platil členskú známku v hodnote 14 eur, z ktorej 10,68 eur ostávalo na účte našej základnej organizácie a 3,32 eur boli odvedené na radu do Žiliny. Pri toľkom počte členov naša základná organizácia vykázala za mládežníkov príjmy za členské vo výške 1911,72 eur. Dospelí členovia platili členskú známku v hodnote 20 eur. Z toho košickej organizácii ostalo 16,68 eur. Pri danom počte členov to tvorí sumu 71 673 eur. Ščítané mládežnícke aj dospelé príspevky, vykázané účtovníctvom Rady Žilina, tvoria sumu 73 585 eur. Finančná čiastka na účte našej základnej organizácie MSO Košice je vo výške 66 054 eur 60 centov. Rozdiel týchto dvoch súm je 7532 eur. Zhrnuté a počiarknuté. Podľa účtovníctva Rady SRZ sme vybrali cirka o 7532 eur viac, ako tvrdí účtovníctvo MSO Košice, čo je zase nezanedbateľná sekera na účte košických rybárov. Keď spočítame straty košických rybárov za roky 2008 až 2011 len na položke členských známok, ktorým sme sa venovali dnes, zistíme, že v Košiciach na členskom za 4 roky sa ukradlo 30 957 eur 88 centov. Presne. To je bezmála 1 000 000 slovenských korún. Vieme, že každý z vás by bol radšej, keby táto pre bežného rybára nepredstaviteľná čiastka peňazí skončila vo vode v podobe rýb. No pýtať sa, prečo to tak nebolo, sa treba kompetentných osôb. A to predsedov a tajomníka mestskej organizácie SRZ Košice a prezidentky a tajomníka Rady SRZ v Žiline. Rovnako aj členov kontrolných komisií mestskej organizácie Košice a Rady Slovenského rybárskeho zväzu.
Vážení kolegovia rybári, pokiaľ si vy sami neuvedomíte, že naše aktivity a naše snaženia, ktoré tu prezentujeme aj na našej stránke, aj na iných fórach, nie sú len aktivitami pár jednotlivcov, motivovanými nejakými finančnými výhodami alebo funkciami a sú len ojedinelé a smerujú k rozbijaniu rybárskeho zväzu a nezačnete sa o to vážne zaujímať, apelovať na svojich funkcionárov, štatutárov, tak dovtedy budete sami sebe na vine za to, že budete nadávať pri vode, že z roka na rok je tam menej rýb a každý rok budete platiť vyššie a vyššie členské známky, vyššie a vyššie čiastky za povolenky a vyššie čiastky za neodpracované brigády.